A ty modrá! Ideš! Daj na stelu! Tam! Tam! To je ono na C! Lackovi! Dobre, ani drž! Máme kondičku, chlapi! Ani ja ho, Janči! Pred bránu to pikne, Rado! Na rečníku, Žiho! Daj mu! Dávaj! Omu! Ty sa za skúmaže! Nahraj mu! No, Pauli! Drž! Kurva! Drž! Drž, drž! Poď do nich, poď! Kúkaj, že mi Karine Kaupie hraje. Piči tu, pusta. Šestí hraju! Teraz nie hraju šestí! Osmí! Deviatí! Poď pod Rado! Poď! Dávaj! Pod Rado, pred Radu! Drž Ludo! No! No! Pojtikári, to je pali! Dávaj! Ideme Slovan! Poďme! Chlapi, vedia, 5 minúty, kde majú hlavu! Dobre! Pomalu! Poď! Ale také prostredie by hral si bazu! Poď! Ty kameru sa... Podaj od okie. Ja si povedal. Kamera. Mám ochrátko na to. Poriadne. Hlade zúra. Prehraj, kočuduj! Ja som ligu pískal. Out. Rok máte! Vydielni. Stop už! Druhá pripovedať je čelovka, bomba a mám ochrátku za sebou. Druhá bomba, tretia bomba, poďme aj vysiť. Keď ja sadne to troje a ište, hľadia to, pozri, tri, že je vyskáru. Čo je? Na samom vodiu. Na samom vodiu. Zaplačili sme s golmi, tam už zaj. A dobrovoľne, hasičky dajú dobrovoľne kate. Ako to? Požiadíkom a čeržičanom. Ja sa... Nebude hasiči. Nebude žiadny.
Robia požiare, nie? Hej, robia požiare. Idem spolu domov na tú svoju zadu. Nie, bojíš sa? Tady. Dáš? Ďakujem!
tu doma! Slovan! Slovan! Doma! My sme tu doma! Hej! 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 Pekne! To je ona! Ešte jeden! Slovan! Ešte jeden! Poďme! To na kondičku! Nemôžem, Natáša. Slovan! Slovan! Poďme! To nestáče, nevideli čas! Hej! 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 Čo sa bojíte? Hej, kameru! Keď vyhráme, tak už nesam to vás, nie? Poďme, Slovan! Arvan, Košice, sme Košice. Stará škola. My to, že som nešiel zaraz o tom po druhej tretine, kurva. A to hlavu, to sme dosili čas. A jedno podec, na vás. Jedno podec. Počkaj, ešte dačo vykúdli nejaké vylúčenie, neboj sa. To nemôžem. Poďme, Slovan! Ešte by nám mohol dať 5.